No, máme tu pondelok po voľbách v Maďarsku a chcel by som sa prihovoriť všetkým tým hejterom, ktorí mi písali nenávistné veci, posielali ma DPČ a tak ďalej a vraveli, že v pondelok budem guľať očami a budem sa čudovať, keď to dopadne inak, ako som prognozoval. Nuž, milí hejteri a ľudia nevedomí, ja už vyše 10 rokov podnikám v Maďarsku a zaujímam sa tam aj o život, aj o tom, v akých sračkách je maďarská ekonomika, podobne ako u nás a čo všetko sa tam udialo. Ešte pred pár rokmi by človek ani len netypoval, že Orbán môže takto rýchlo skončiť. Takže trošku som v tom mal na rozdiel od vás prehľad. A trošku mám prehľad aj o tom, čo sa deje tu, v krajine, v ktorej žijete. Lebo aj tam ste veľká časť z vás mimo, žiaľ Bohu, ale nebudem vám to vyvracať, lebo to sa nedá, skrátka. Keby tu príde pán birmovaný a s prepáčením sa tu vykaká pred vami a povie, že je to čokoláda, aby ste sa ponúkli, tak veľká časť z vás by ochutnala. Takže kde je nejaké presvedčenie, ťažko je nejak vytlkať z hlavy niečo von. No ale toto je exaktná vec. To, čo som tvrdil, sa reálne stalo a Péter Maďar porazil Orbána, chvála Bohu. Takže som tu a nemýlil som sa. No a všetkým vám ostatným priatelia, pričentným, čo ste tu, mojim známym, aj neznámym, takým, ktorí máme podobné myslenie a trošku uvažujeme hlavičkou. Chcel by som iba pripomenúť, že Maďari ešte zďaleka nevyhrali. Zmakli prvý boj, odstavili človeka, ktorý tam priviedol ekonomiku do zlého stavu, ktorý nasľuboval hory doly, dovolil korupčný systém, aby fungoval v Maďarsku, ale to je iba prvý krok. Keby tam príde aj pán Božko, aj ten trojjediný, tak skôr ako za 2 roky sa v makroekonomickom cykle nič neuskutoční a aj o tie 2 roky to budú iba prvé dopady, ak sa všetko dobre teraz nastaví. Takže držím palce Maďarom, nech sa im to podarí nastaviť a prvý krok ste urobili, ale bude to ešte tuhý boj a chvíľočku to bude trvať. Priatelia, kamaráti, víťazstvo. Pekný deň.